Takýto prístup však bol zrejme to posledné dobré, čo limbu zatiaľ od človeka postretlo. Limba je dnes opäť v ohrození. Po vetrovej kalamite z roku 2004, vďaka ponechaniu veľkého množstva nespracovaného dreva, sa v ňom namnožil podkvorný hmyz. A práve ten si okrem dospelých smrekových porastov začína v najvzácnejšom území vyberať ďalšiu obeť – limbu. Extrémne veľkému počtu likožrutov smrekových, likožrutov lesklých a likožrutov smrečinových už nevadí ani živica, ktorú limba na svoju ochranu vylučuje. Obrovskej presile sa už nemá sílu brániť. Jej zhoršený zdravotný stav 200 rokov ovplyvňovaný diaľkovými prenosmi najrôznejších civilizačných chemických zlúčenín jej to jednoducho neumožňuje. A tak dospelé limby statier opäť odchádzajú. Navzdory snahám, skúsenostiam, množstvu vedeckých poznatkov. Navzdory všetkému, čím sa v modernej dobe tak radi píšime. Tížko, bez slova odhadzujú svoje ihličie. Slnko ich páli na tele, tok miazgy pomaly ustáva. Len ranná rosa ich na chvíľu ovlaží. Zdá sa, ako by plakali. Nechápu, čím sa previnili, komu zavadzajú. A pýtajú sa rovnako ako mnohí z nás. Skutočne to muselo dopadnúť práve tak?